Skúsim ako posledný zástupca plnokrvnej pravice niečo k tomu povedať, lebo pravica dostala 57 minút. 57 minút dostala pravica na to, aby skonzultovala v prvom čítaní, lebo v procesnej stránke sme nemohli, lebo neviem čo. A teraz máme v prvom čítaní politicky to objať za 57 minút. Ako jedna noha parlamentného systému, pravica a lavica, tak sme dostali 57 minút. Ja sa musím zmestiť do 5. Rozmýšľam, že bolo niečo povedať, niečo sme stihli, niečo sme nestihli, predsa len je to osekané. Z toho, čo bolo povedané, alebo čo ja skúsim povedať, že možno to zafrejmovať, že takú stavaj o krajine aj o tom, že kto sme. Ja vyberem si nejaké také, by som povedal, že benchmarky, také najsilnejšie prvky aj z toho, čo som počul. Pán Vážny naozaj vážne povedal, že jedno z riešení je zmrazenie platov všetkých. Áno, že zmrazenie platov pre politikov, to tu bolo, však to s tým nikto nemá problém, iba vy. My s tým nemáme problém, ale geniálny nápad od strany Vážneho, toho pána Vážneho, ktorý urobil mýto, toho pána Vážneho, kde urvali koľko? 0,5 miliardy, 3/4 miliardy odišlo? Toho pána Vážneho je geniálny nápad na riešenie konsolidácie. Nech si zmrazia platy všetci. Všetci. Upratovačky, učitelia, všetci. Zamestnanci. Ako chcete rozkázať firme, že má zmraziť platy? Kde to žijete? Kde žijete, pane? Kde žijete? V Kazachstane? Azerbajdžane? Kde žijete? Kde pochodujete? Ako chcete rozkázať súkromnej firme, že má zmraziť platy? Vážne to Vážny povedal, že riešenie toho systému je, že si máme zmraziť platy. Čiže to je taký frame pre ľudí, že toto sú oni. Toto, lebo viete, čo je konsolidácia? Konsolidácia je dôsledok. To je dôsledok toho, ako volíte. Keďže tak volíte, ten dôsledok, jasné, že musel prísť a jasné, že to bude bolieť. To je z podstaty slova, že konsolidácia bolí. A bude bolieť. A bude ďalšia. Viete prečo? Preto, lebo tak volíte. Volíte ľudí, ktorí nič nevytvorili, žiadnu hodnotu nepriniesli. Celá suita, čo za nimi stojí, sú ľudia typu Baštrnák, Kočner a takéto hviezdne elity podnikateľského sveta. Čo priniesli? Čo dali tejto krajine? Čo si môžeme ísť ku nem kúpiť? Čo je ich produkt? Čo je ich služba? Čo je ich hodnota, vážený? Akú hodnotu vytvárate? Druhý, by som povedal, taký big frame na to, že čo som sa tu dozvedel aj v čase tohoto. Čoho ste schopní? Viete, čoho ste schopní? Že teraz tu hovoríte, že ľudia sa majú uskromniť. Že teda konsolidácia, šetriť majú. Tento mesiac, viete, čo urobili Lesy Slovenskej republiky? Viete, čo urobili? Predali byt synovi nejakého človeka na generálnom riaditeľstve Bystrici. Viete, za koľko v centre Stupaví? Hádajte so mnou. Poďte hádať so mnou, že za koľko kúpil taký synáčik, otecka na generálnom riaditeľstve Lesov byt v centre Stupaví. No poďme hádať spolu. 180 000, to je veľa? 150 000, 100 000, 2600 eur. Ľudia moji, počúvajte dobre, lebo toto je karpatská sociálna demokracia. Toto sú oni. Oni dostali lesy ako lup. Rozumiete? A lúpia. Lúpia všade a všetko. Ľudia moji zlatí, vy si robíte na byty, berete hypotéku. Viete, čo robia oni? Oni za ten kšef, za ten deal, že nejaký Danček ustúpil, že už nechcel byť generálny, aby tam pustil nitriansku mafiu, tak za to jeho synáčik dostal asi byť niekde za 2600. Rozumiete? Jasné, že nerozumiete. Ľudia, a títo ľudia sú schopní vám hovoriť, že máte šetriť, že sa máte uskromniť, že to máte pochopiť a že to je Matovič a Radičová a Dzurinda a Janotka a Šalgovič a neviem kto ešte, Colotka. Jasné, keď už nebude málo, tak pôjdete úplne dozadu, do stredoveku. Pribína za to môže. Pribína za to môže, že musíme konsolidovať. A budeme konsolidovať, lebo s vami budeme konsolidovať nie na ročnej báze, na polročnej báze, potom na týždennej báze, potom na dennej báze a potom sa to zrúti. Ono sa to zrúti, vážení. Musí sa to zrútiť, lebo vy netvoríte hodnotu, vy ju neviete tvoriť, vy neviete, čo je hodnota, čo je vaša hodnota, čo prinášate, čo ste priniesli. Produkt chcem vidieť, službu, chcem vidieť nejaký váš výklad, chcem vidieť výklad podnikateľa zo Smeru, chcem si tam ísť niečo kúpiť.
Čo ste priniesli? Kto tvorí hodnotu? Vy robíte hodnotu tým, že tu kšeftujete, že máte cyperské stránky zakopané za 35 menami. To je hodnota pre Slovensko. To, že máte na Karibiku, neviem kde vily, to je hodnota pre Slovensko. To, že spíte s taškami pri posteli, to je hodnota pre Slovensko. Budeme konsolidovať. Ľudia, budeme konsolidovať. Na dennej báze budeme konsolidovať, pokiaľ ich budete voliť. Ďakujem pekne.